Tu máme ešte. Ak budete, možno. Dobre. Tak to môžeme kľudne. Teraz som pripravený. Tak... Kamera? Prečo? Čo si mesto Bratislava pripravilo pre svojich obyvateľov a návštevníkov na toto leto? Bratislava ako dlhodobo veľmi tradične pripravuje projekt kultúrneho leta. Tento rok sme pripravili pre Bratislavčanov veľmi zaujímavý festival Viva Muzika. Okrem toho ponúkame korunovačné slávnosti, ale myslím si, že tou najlepšou čerešničkou na torte bude festival The School Dance. Ak si bude chcieť niekto zatancovať, zaspievať, tak môže prísť pred Euroveu. Tí, čo chcú športovať, tí sa môžu zapojiť napríklad do Magio River Páže. Čo to tam snímate, prosím? Môžete nám povedať, čo to tam je? Nesmiete snímať, prosím vás, vypnite tú kameru.